Nina, blahoželám k prvému víťazstvu. Je to vlastne tvoj prvý štart aj v rámci série Peugeot Tennis Tour. Zdolala si nasadenú hráčku. V 14 rokoch je to pre teba veľký úspech. Ako by si to zhodnotila? Som veľmi šťastná, že som mohla hrať na tomto turnaji, že som dostala možnosť si tu zahrať a hodnotím veľmi pozitívne celý dnešný výkon, pretože bol to naozaj ťažký zápas, hlavne ten záver druhého setu. Dlhé, ťažké výmeny najväčšieho slnku a teplé, takže som rada, že som to zvládla. Dokázala si aj teda tú koncovku napínavú v tom druhom sete zdolať, v tiebreaku si ju udolala? Áno, nejak som to obojovala tam na konci, ale dobrý tenis bol veľmi. Vo štvrťfinále ťa čaká Tereza Mihalíková. Poznáš ju? Hrali ste spolu niekedy, aspoň v rámci nejakých tréningových zápasov, alebo? Pár tréningov sme spolu mali a dobrých tréningov, takže teším sa určite na zajtrajší zápas. Budeš sa nejako špeciálne aj pripravovať na ňu s trénerom? A niečo si s trénerom povieme a už iba to potom plniť v zápasoch. Ďakujem pekne a držím palce. Ďakujem.